Ahoj, takže ja ťa vítam v dnešnom videu a, a dneska zapíname Pet Simulator 99 a jak už vidíme za rohom, už tu je označený update. Vlastne v sobotu, takže za 2 dní, bude update a bude zrejme časť 2 tohoto raid patrí k eventu. Samozrejme vám doporučím, aby ste na ňo prišli, lebo bude Titanic šanca. Získate pred updateom, že po tomto času vyplynulom, takže bude 0, tak dostaneme zadarmo vajíčko. Čakajte, ja si to musím vypnúť ešte od bola, lebo ma to vyrušuje. No a dostanete zadarmo vajíčko toto, čo stojí mi momentálne teraz nejakých 7-8 miliónov sa to pohybuje. Takže vám doporučujem, aby ste na ňo prišli, lebo bude to super. Dobre, teraz ideme sa pozrieť, či tam už bude obrázok toho, že čo bude na eventu. Ne, ale zrejme bude časť 2 tohoto Gargantuan Raid 2. Mali by byť, keď sa napojíme do Pet Simulator 99 pred Admin Abusom, lebo bude aj Admin Abuse, dostanete vajíčka, budú súťaže o Gargantuanov, bude súťaž o Titanicov, aj o Hugeov, aj o vajíčka. Presne o vajíčka, mali by byť vajíčka tieto. O týchto by mala byť súťaž, takže rozhodne vám doporučujem, aby ste prišli, pretože môžete z toho získať strašne veľa toho. Aj mne by sa niečo hodilo, pretože nemám moc veľa gemov už, iba 153 miliónov, ale to je kvôli tomu, lebo som kupoval Huge. Keď sa pozrieme do krabice, čo som si kúpil, tak tuto máme 20 Hugeov, presne za 11 miliónov som ich tuším kupoval, ale furt padá tá cena, takže som to mal kupovať asi neskôr, nevadí. Ale nevadí, to bude giveaway z tých Hugeov. Takže keď momentálne sa dívate na toto video, prosím, dajte mi odber, nič vás to nestojí, iba mne strašne pomôžete. Dajte like a dúfam, či dneska sa stretneme na streamu práve s tebou. Takže budem rád, pokud prídeš na môj stream, bude dneska, mal by sa konať o 16:30, neviem úplne, možno sa bude konať možno neskôršie, že možno o 17. o 18. ja neviem, ale rozhodne si to kontroluj, maj zvoneček, aby ti žiadne video alebo livestream neutieklo. Lebo videl som, že včera na streame sme mali 32 ľudí. Ja som strašne na to akože rád, že proste začínam môj prvý stream a hneď toľko ľudí, takže fakt ďakujem. Ale väčšinou to bolo, že na mňa si díva možno tak 2 diváci a potom odišli a hneď automaticky prišli ďalší, takže keby sa to počítalo, že ďalší diváci. Takže veľmi ďakujem, veľmi díky. Potom, keby ste mi chceli niečo poslať a podporiť ma mailboxom, pošlite mi niečo, môj nickname je Bowsart a kune mi niečo pošlite, takto musí tu mať takúto ikonku s okuliarmi, napríklad niečo tu napíšte, enjoy, pošlite mi nejakého peta, napríklad UJ alebo Gemi a ja budem za to strašne veľmi rád a keď tak možno urobím taký giveaway, že ten, kto mi pošle nejaké darčeky, tak budete mať šancu, že vám niečo naspäť pošlem. Ale niečo o mnohom viac. Nemusí to byť tento huge, môže to byť aj niečo special, hej? Len musíte posielať gifty
Teraz to nemyslím tak, že vás pojem skemnúť alebo čo. Keď mi neveríte, no tak mi nemusíte veriť. Ja proste chcem rozdávať, robiť giveawayky, aby ste niečo mali z Pet Simulator 99. Videl som, že moc vás včera na streame nikto skoro nehral so mňou, pretože zrejme vás Pet Simulator 99 moc nebaví, ale mega by som chcel, že keď budete túto hru hrávať alebo tak, rozhodne pripojte sa do môjho klanu, pretože náš klan viem, že není nejak extra vyvinutý ako ostatné milióny hviezdičok, bilióny gemov, jo, ale keď spolu zamakáme, môžeme dať top 500 a budeme mať gift 2. Sice teraz aktuálne asi nedostaneme nič, pretože keby sme chceli byť top 100, potreboval by som 24,8 miliónov, aby sme ich predbehli, 24,9 miliónov, aby sme boli top 100. Takže tak, lebo my máme 48,2 tisíc a 105 miliónov gemov. Úprimne, toto je môj účet hlavný, máte to srdce, tuto som dal najviac gemov a tu moc nerobím hviezdičky. Na tomto účte dal som ja skoro jediný som skoro dal 50 tisíc, potom mi tu pomáha Hugo 2000, čo je oproti mne úplne nic moc, ale aj tak díky. Potom tu je nejaký Studio Moon TV, akože môžeš sa trošku posnažiť, lebo 4 hviezdičky je dosť málo. Najlepšie by bolo, keby si malo cez 1000 alebo cez 5000, ako Hugo. Strong Top je ten, ho nič nebudeme čakať, lebo to je môj starý účet. A chcel som úprimne tam robiť niečo, ale asi ne. Takže Strong Top asi vyhodím, ale tak tam sú gemy, ale... Teraz ho ani nemôžem vyhodliť, lebo tento účet není urobený na tento klan. Ale tak, dozvedeli ste sa nové informácie, síce som vám povedala iba čo bude na Adminabius sobotu. Rozhodne príďte, je to fakt zábava. Dostanete hrozne veľa vecí, bude Diamond Party, minimálne tam získate 5 miliónov diamondov, vajíčko, ktoré bude mať vyše 100, 120, alebo tak nejak gemov, koľko? No, 150, však to za to máte už kolik huge. Je to za to, keby som mal zrátať, to by ste vlastne za 150 miliónov, alebo 200 miliónov, by ste mali 20 huge, ako ja som kupoval. Ale teraz by ste ich mali o mnoho lacnejšie, lebo je ich viac a tento event, toto budú asi najlacnejší hugeovia, neviem. Ale keby ste chceli, napíšte do tohoto videjka nick, proste iba, kľudne to napíšte iba jedenkrát, hej, ja som slepý, je tu presne 20 na každé. Dneska napríklad rozdám jedného hugea, alebo 2, 3. Napíšte niky, máte šancu, že dneska na live streame, že zatočím kolo šťastí a budete mať šancu, že vám to pošlem cez mailbox. Ale prosím, nastavte si tak, aby som vám mohol posierať gifty, settings. Tu si dáte enable, huge online a takéto veci, hej. A toto si tu ešte dajte, aby vám mohol niekto posielať petov. A tak ako. Takže teším sa na vás na update, keď tak môžeme sa pridať do friendov. Teraz aktuálne pridávam si friendov zadarmo, takže keď tak teraz to využite, lebo keď nebude na ňo čas, tak už si nebudem žiadnych pridávať. Videl som, že včera si ma pridali nový traja, takže keď tak môžete so mňou si zarať na live streame, že napríklad budete sa dívať a pritom budete so mňou hrať, ako vy. Keď sa pozrieme do training plazy, tak popozeráme sa, čo tam bude a toto bude asi všetko z tohoto videjka. Chcel som vám povedať a ukázať, že čo bude na tomto Adminabiusu, takže rozhodne príďte a budete mať minimálne keď budete mať šťastie, aspoň 150 miliónov. Keby ste mali vajíčko,
plus gemy, takže minimálne 155 až 160 gemov by ste mohli mať. Keby ste boli šťastlivci, aby ste dostali Titanica, neviem, či si ho chcete nechať alebo predať, určite si ho budete chcieť nechať, jak vás poznám, tak vy minimálne zarobíte 4 až 10 biliónov. Keby ste mali veľké šťastie, Gargantuana, tak to máte veľa. To máte minimálne 100 biliónov, alebo proste pod 20. Alebo tak, podľa toho, jakého Gargantuana vyberie. A keď sa pozrieme za ROM, tak tuto Gargantua, ich je iba 2, no takže tam ani neukazuje cena, ale napríklad bude podľa mňa giveaway o Titanic Leprechaun Kitsune a do minimálne 10,8 biliónov. Proste príďte, toto není žiadny sponzor na PC na to 10.9, nechcem, aby ste, keby ste mali žiadnu hru, no tak hrajte túto hru, fakt vás to bude baviť, nie je to o tom, že to je o gamblení, proste táto hra, no tento Lucky Pack to je o gamblení, ale tak to je dobrovoľné, keď vy to chcete, hej. Ale inak tuto proste farmíte, otvárate vajíčka, kde máte mazlíčko, najlepší sú Hugeovia, Titanici, Gargantuáni. Ja úprimne, ja som mal iba Huge, Titanica som nikdy nemal. Prajem vám, aby ste získali Hugea alebo Titanica, lebo to je fakt super pocit. Sice ja som zažil iba Huge, akože, no, že mi padol iba Huge a z toho som mal fakt neuveriteľnú radosť, takže fakt vám radím, aby ste tento event využili, dajte si autorate, majte proste Toyball, takéto veci, majte Chestbreaker, to si kúpte, či kokso, to už sa vyšplalo na 205 miliónov, lebo ja som to kúpoval za vyše 120 miliónov, lebo vtedy to bolo málo, vtedy sa to akože zlácnilo, ale už ide tá cena hore. Ale ja to nepredám, keby možno stálo, ja neviem, miliardy alebo tak, hej. Ale asi ne. Rozhodne doporučím Huge Hunter, keď nemáte kúpený Game Pass Huge Hunter, ktorý je podľa mňa dosť dobrý, ale strašne drahý, takže to vám nedoporučujem, aby ste si to kúpili. Vyplatí sa kúpiť napríklad plus 15 hatch, hej. Lucky to si nekúpujte, to mám ten minimálne luck, hej. Ale keby ste chceli, no tak si to kúpte. Toto je vlastne, že bude vám padať Rainbow až Golden vajíčka, furt Shiny, a to sú také už zbytočnosti. Ja si vlastne požidím týchto plus 15 hatch, lebo questy sa mi fakt nechcú ranky robiť a Diamond X, no tak pridám ako, ale vlastne neviem, no proste uvidíme sa dneska na streame, tak zatiaľ ahoj!